Po dlhej dobe vás vítam pri ďalšom videu. Sice sme si slúbili, že to skúsime trošku častejšie a budeme pridávať niečo častejšie, ale úplne to nevychádza. Naposledy sme sa bavili o tom niekedy v marci, že do čoho sa dáme, že máte tipovať, na čo sa pustíme, čo budeme rozširovať. Ono už to je dávno rozhodnuté, vy čo sledujete naše sociálne siete, Facebook a podobne, tak určite viete. A hneď vám aj pripomeniem, kto nesledujete, poďte sledovať, aby ste boli v dianí. Tuto na tento kanál ideálne dať odber a pod toto video like. A my si dnes teda rozlúskime tú otázku dávnu. Vôbec neviem, aké videá mám medzičasom nahraté, takže musím popozerať, aby som to nejak nakombinoval. V každom prípade my sme sa dali do rekonštrukcie haly. Pridáme si sem nejaké fotky alebo videá, ako to vyzeralo predtým. To myslím si, že bude veľmi zaujímavé. Tak a toto je hala, ktorú sme si tak narýchlo točili. Že bola z alternatíve, že by sme ju mohli začať prerábať. Toto bolo celé plné železa, rôznych prepážok, chalaniska. Vyrezali všetko. Teraz so stavebným odpadom potrebujem spraviť poriadky. A nastúpi firma, ktorá dá dole komplet strechu a spraví novú strechu. Opäť bude plechová. Zo spodu nastriekneme purpenu. Zhruba 3 cm tej tvrdené, aby to bolo umývateľné. Takže takéto niečo nás tu čaká. Hovoria, že by to mohli v celku tento typ strechy spraviť v krátkom čase. Tak dúfajme, že budúcu sezónu už dokážeme vďaka tomu rozšíriť kapacity a odchovať toho o čosi viac. Takže držte palce a budeme si to pomaly natáčať, len musím začať sa viac pohybovať aj v rámci dňa po farme, lebo som na spomínanom motoreste, kde robíme predajňu. Aby sa dalo pokračovať v predajni, tak niekto musí sedieť v kancelárii a vybavovať. A nie od času takto chodiť a natáčať, ak čo postupuje. Ale budem si musieť na to nájsť čas. Tu máme Heraklit. Rozmýšľame, čo s ním, či rozdrtiť a potom do cesty. Uvidíme. V každom prípade, ako náhle zhodia dole strechu, zhodia dole dreva, musíme tieto konštrukcie ocelové komplet natrieť z vrchnej strany, aby sme tam hrdzu nezavreli, obrúsiť, natrieť a následne sa ponatiera úplne všetko. No a postupne si budeme hovoriť, ako si toto predstavujeme, ale toto je hala, to je jedna časť. Neviem, či tu bude ešte priezor a tam by sme si ukázali časť druhú a môžeme. Tuto je ešte jedna takáto. Tak. A tak skoro po celej dĺžke haly ešte tak z tohto polovička, keď si zoberiete, ako tu idú tie stĺpy, tak takáto časť je ešte tam. Táto hala má nejakých 1000 m² dokopy. No a držte palce, aby sme to zvládli, aby sme v novej sezóne vedeli o nejaké sliepočky spraviť viac. Aby sme ho nemuseli hovoriť nemáme. A možno sme rozšírili nejaké odberné miesta, nejaké nové okresy. Vlastne tuto už je vymenená strecha. Tu mala byť pôvodne predajňa v tejto časti. To nevydalo. A trošku nám tu bude asi fúkať. A popravde, že ja začínam o sebe pochybovať, či som vôbec normálny, keď to vidím, do čoho sme sa pustili. Tam sme sa rozhodovali, že čo ďalej. Či budeme navyšovať sliepky, alebo do čoho budeme investovať. A už to je rozhodnuté a už sa aj začalo, takže do takéhoto niečoho sme sa pustili. ...1100 m² krytiny, komplet všetko do drevo, heraklity, všetko pozadzovať a ideme z toho skúsiť spraviť zase halu na používanie. V takomto stave sa človek dostáva po haly a musí do toho neskutočne zainvestovať, aby boli použiteľné. Budeme si to dokumentovať a držte palce, aby sme to zvládli, aby sme sa z toho nezbláznili. Už teraz sa cena navyšuje, ešte sme ani poriadne nezačali, lebo sme sa nedohodli. Ja som vedel, že aj tieto krovy budú zlé, kompletne
lebo že sme sa pochopili, že tieto budú dobré. Takže už toto je drevo navyše. Takže tak. Bude to veselé. Tak držte palce, aby sme to nejako zmákli. Aby to dobre dopadlo a tým pádom vám dokážeme budúci rok, už budúci rok by sme ho chceli naskladniť, už tento rok vlastne, ku koncu. Budeme vám vedieť ponúknuť väčšie množstvo sliepok, verím, že aj kvalitnejšie. Budeme vedieť znížiť zástavy, znížiť množstvo na halách. A teda bude to veselé. 1100 m2 krytiny. To bude veselé. Tak držte palce. Tak ešte iný uhol pohľadu. Takže takáto halička, toto je jedna časť. Tu je druhá časť. Tu je ten prístavok. Tuto nevyzerá až tak hrozne, ako to vyzerá z hora. Tu si neuvedomuje človek, aké to je veľké, v akom to je stave. A v každom prípade dali sme sa na boj, tak budeme bojovať. Vždy sme bojovali a budeme v tom pokračovať a verím, že úspešne, že zachováte nám priazeň, budete veriť našej hydine a my potom môžeme robiť takéto veci. Môžeme opravovať, môžeme zlepšovať a môžeme vracať poľnohospodárstvo tam, kam patrí. A to není zrovna chvost celej spoločnosti, nie je to miesto, kde poľnohospodárstvo patrí. Tak držte palce a my sa s týmto pobijeme a dúfam, že úspešne. Budeme si to monitorovať, ale teda bude to zaujímavé. Aj tak som blázon. Pokračujeme. Všetko vyvapkované do čista. A teraz je na čase to ponatierať, aspoň tú vrchnú časť, to vrchné áčko, aby sme tam nezavreli hrdzu. Takže tá vapka to trošku otriskala, s takým rečím náterom to teraz všetko ponatierať, než sa dá drevo, plech a zo spodu budeme striekať púrpenu. Medzičasom sa v tejto spodnej časti, v tejto prístavku sa pozhadzovali trámy. Takže aktuálne to tu vyzerá takto. A mám dojem, že asi to bude pýtať trošku roboty. Zase to vypratať, ale čo sa dá robiť. Takže takto sú dole trámy, musíme upratať a začne sa pokladať drevo. Vypadá to ako neverending story nekonečné, ale žiadne také, snad do konca augusta, do polky septembra to bude pripravené. Tieto jarky pôjdu zabetonovať a tuto už chalani začali natierať pomaly. Do polovičky, dneska po obede začínali 5 kuskov je hotových a musíme všetko, aby sme nezdržovali, aby sa mohlo dávať drevo a mohol sa pokladať plech a mohli sme objednať tú fúkanú izoláciu, takú tvrdenú púrpenu. Táto časť strechy je spravená s púrpanelou. Už nejaký ten čas tu mala byť pôvodne predajňa na krmné zmesi, takže tu sme to pripravovali. Potom sa to na určitých veciach zaseklo, ale nevadí. Plány sa menia, na to sú plány, aby sa mohli meniť. Takže my pokračujeme a zase si dáme upgrade. Tak pozrieme sa, ako pokračujeme so strechou. Mali ste možnosť ako to vidieť, ako to vyzeralo, tak poďme sa pozrieť, aké to je aktuálne. Takže takto. Ten pohľad je o poznanie krajší. Alebo teda môžem sa už tak skromne si povedať, že je to nádhera. Ako to vyzeralo beznadejne celé, tak toto už je paráda. Tam ešte chýba nejaká štvrtina. Hríny sú osadené. Ešte nejaké drobnosti podorábať. Tieto špice, alebo ako sa to nazýva, podorábať. Je to obrovská strecha, je to plocha strašná, ale dobre, javí sa to, že to stíhame do najbližšej sezóny, takže
to ma veľmi teší. Pozrieme sa, ako postupujeme so strechou. Vyzerá to v celku nádejne. Tu ešte štvrtina chýba. Ale asi keď si porovnáme to video pred a po, tak tu je vidieť jemný posun. Ako som to cítil a videl beznádejné, aj tieto vrchné časti sú ponatierané, aby sme tam nejakú hrdzu neschovali, inak sa podotiera celá konštrukcia postupne. Tak ako sme si hovorili. Ale ako to vyzeralo beznádejne, tak začínam cítiť nádej, že by sme to mohli aj dokončiť. Teraz nás čaká doložiť tú strechu, tú poslednú štvrtinu, potom spomínaný nástroj purpenov a už tu začíname, tieto kanály sa budú zalievať betónom, aby sme dosiahli väčšiu rovinu. Brána vybúravať 1, 2, 3, aby sme vedeli vstupovať a čistiť. Túto výjazd spraviť, budú sa chystať linky, na konštrukcie navárať držiaky, aby sme povešali linky, upratovať a takéto veci, aby sme to stihli. Koncom decembra by sme tuto už radi zahájili odchov, aby sme dokázali navýšiť množstva, ktoré odchovávame. Tak dúfam, že nám budete naďalej držať palce a ja verím, že toho v budúcom roku odchováme viac a uspokojíme väčšie množstvo ľudí. Je to už radosť pozerať. Už tam človek vidí, že by to mohlo teoreticky aj dopadnúť. Pozrieme sa ešte do tej spodnej časti. Pre porovnanie, tá už je vlastne na hotovku. Spodná časť vyzerá takto. Tá už je v podstate hotová. Samozrejme budú tu nejaké domurovávačky, ale možno, že to tiež vystriekame nejakou purpenou alebo uvidíme, ako to spravíme. Ale tiež sa tu podlaha upratuje, tieto heraklity sa tam schovávajú pod betóny, aby sme sa ich zbavili, čiže sa zabetónujú. A takto je strecha hotová. No. A tieto veci sa tu budú musieť dopeniť alebo nejakým spôsobom dorobiť, aby sme to mali na hotovku. Sem sa tiež linky povesia, minimálne 1 až 2 krmné, 1 napájacia. Elektrika sa musí všade natiahnuť nová komplet. Dozadu ventilátor osadiť. Roboty ešte veľa, ale tak nikto nečakal, že je bude málo. V každom prípade vyzerá to, že by sme to vedeli asi raz aj ukončiť. Podlahy zatiaľ nebudeme s podlahami nič robiť. V každom prípade vôbec není vylúčené, že časom sa dajú nové. Ale zatiaľ potrebujeme, najmä strecha nás tlačila, bola to katastrofa, už je aj cítiť, je tu chladnejšie, už tá strecha čo to izoluje a ešte keď sa to nastrieka s tou purpenou, tak zase to bude o chop lepšie. Takže tak, ideme ďalej, potom sa pozrieme ešte, keď to bude hotovo. Aktuálne je noc, 20. zatiaľ 2., čo skoro 23. A pozrieme sa teda na to, čo sme dokázali a čo sme tu vyprodukovali. Za mňa vidíte ešte takú starú verziu. Takže, ale tá hala už vyzerá trošku inak. Túto halu máme v podstate od začiatku. Je to nejakých 1200 m2. Bolo to v katastrofálnom stave. Asi ste to už videli, asi som vám sem dal prestrih. A spravili sme z toho takéto niečo. Dovolím si to pomenovať, že takto nejak si tú halu predstavujem. Ešte určite nejaké zmeny to tu chce, asi si ich tomu aj povieme, ale takto nejak by som si predstavoval, aby hala vypadala na odchov mládok na podstielke. Takže poďme na to. Dúfam, že sa tešíte a dúfam, že naplním minuloročné predsavzatie, že tie vlogy budú častejšie. Ono trošku sa zmenilo aj obsadenie na farme, je nás trošku viac a všetko to smeruje k tomu, že by na to mohlo byť viac času. Len zase udreli Vianoce, my sme spustili predajňu, o ktorej sme hovorili a jednoducho to sa nestíha, to sa nedá, to bol nával, dali sme sa do predaja stromčekov, kaprov sme mali, treba tam kopec ľudí, otvorili sme v sobotu, v nedeľu, takže väčšina ľudí už by si dala taký trošku oddych a uberala z tej práce. My naopak sme
trošku zatlačili na pívu a ako nás je viac, tak proste musíme viac makať a musíme viac produkovať. Tak sa poďte pozrieť, ako tá hala vyzerá. Takže pre predstavu, toto je ešte tá stará časť. Sice už omietky poopravované, v každom prípade nová brána. Čaká na natretie, len je tu vlhko, takže je vlhká a je chladno. Musí sa počkať na lepšie počasie, kedy ju natreme. Ale čo sa tu udialo, vyzeráme takto nejak. Čo sme hovorili, že bola stará strecha, tak tá je komplet vymenená, všetko drevo vymenené, nová krytina a zo spodu je to nastriekané takou tvrdenou penou, aby to bolo umývateľné. Je tam nejaké 2 až 3 cm, čiže to aj zateplilo a takto máme tú halu pripravenú. Natierajú sa stĺpy, vzadu už sú celé natreté, tieto vrchy ešte pýtajú. Poopravované omietky, jedenkrát vymalované, určite lepšie by bolo ešte druhýkrát, ale lepšie pre oko. Bohate to kurčatám takto stačí, v každom prípade to zase zašpinia a bude sa to znovu malovať, takže ešte raz, dvakrát vymalujeme a budú 100% biele. Čiže takto si predstavujem pripravenú halu. Sú tu 4 krmné linky, 2 napájacie a zajtra tu v podstate 23. to nám dali taký darček, takže 23. tu očakávame kuriatka. Slama tu je pripravená, treba teraz všetko je nutné držať pod strechou. Dobre viete, že vtáčia chrípka lieta zľava, správa, takže je potrebné mať tú podstielku pod strechou. Na začiatku dezinfekčná rohož. Tu je taká bočná obslužná brána, otvárateľná len znútra, na čistenie a podobne. Aj keď si všimnete, tak linky sú po stranách, stred je voľný, to aby aj v prípade, keď sú tu už kuriatka, vedeli sme sa tu pohybovať strojom. Ono od malička, keď sa medzi nimi motáte, tak im to vôbec nevadí. A napríklad vieme si ich nachystať do bedničiek a potom tým nakladačom takým klbovým si to vyvážať. Lepšie ako všetko rukami nosiť, predsa najbližšia brána je tu a zo zadnej strany to je ďaleko. Čiže chceli sme si to takto zjednodušiť. Vo vzduchu lieta myšlienka, že tuto sa spraví kolajnica, po ktorej sa bude tlačiť vozík na krmenie. Vidíte, že tu už je všetko ponatierané. Táto časť je namalovaná. Není tu už také silné svetlo, každú druhú žiarovku sme vybrali. Keby sme dali každú, tak ešte to je silnejšie. Je to všetko nízkonapäťové, aby to bolo bezpečné. Je tu záložný zdroj na svetlo, čiže keby vypadla elektrina, tak to samozrejme usvietime. A poďme sa teda pozrieť, toto je predelené už plachtou a do tejto časti tu prídu kuriatka. Čiže zajtra nám vypukne nie sezóna, lebo my už jeden termín kurčiat máme. Tie majú aktuálne už cez 4 týždne, už ťahajú 5. alebo už 5. finišujú. To vám teraz úplne presne nepoviem, ale myslím, že teraz cez 4 týždne aktuálne majú. Takže to je prvý termín a tu naskladňujeme teda druhý. Teraz som pozapaloval ohrievače a už to tu je cítiť. Tuto bude rozhodne cítiť. Toto je pôvodná časť. Toto je teraz robená. Toto je pôvodná, ktorú sme robili už x rokov dozadu. Tuto mala inak vzniknúť predajňa k farme, lebo tam zo zadnej časti je prístupová cesta. Takže tu mala vzniknúť predajňa, ale tak nejak sa rokmi od toho ustúpilo. A čo bolo pravda, tak toto je, to sú tí pur panely 10 cm, alebo neviem, či nie až nejaké hrubšie 12-15 cm. Táto časť napríklad opravy vtedy vyšla 10 000 eur. Keď som to hovoril chalanom teraz, že vyhodené peniaze, že to tu už visí 8 rokov, 10, že to nedopadlo, tak mi hovorili žiadne vyhodené peniaze, teraz by ťa to vyšlo raz toľko. A ono je to pravda. Trošku toto poladíme. Je to pravda. Takže v podstate ušetrené každá investícia do stavebného zásahu bola v podstate úsporou, lebo je všetko predražené. Ani ja nebudem vám hovoriť, koľko táto oprava vyšla. No, katastrofa. Ale tak museli sme nejakým spôsobom dať dokopy financie a potrebujeme rozširovať. Vďaka tomuto bude náš odchov budúci rok, alebo teda pre sezónu 2025 zhruba o 10% väčší. Nemáme dostatok kurčiat, chceme aj spúšťať nové odberné miesto.
Čiže potrebujeme toho viac. A toto bude teda táto hala nám pomáhať. Toto je jedna časť, za touto stenou je ešte jedna prístavba, ktorá je prázdna. Tu využijeme zatiaľ asi na odchov brojlerov. V každom prípade teda postup bol následovný, to nie je len, že tuto je tvrdená, tuto boli všade veľké diery. To bolo prvé vystriekané mäkkou penou, následne nastriekané tvrdou penou. Z tejto strany tiež, ak vidíte, tu všade boli fugy. Všade fúkalo, vetralo po celej dĺžke haly, takže prvé mäkká pena, potom tvrdá, znútra je len mäkká, ale zvonku sme museli tvrdú, aby nám to vtáky nevyďobávali. A ešte nás čaká, keď sa trošku počasie umúdri, natre to nejakou latexovou farbou, aby to nedegradovalo na slnku. Štíty sme tiež vystriekali, aby nám neutekalo teplo. Ak budeme chcieť vetra, tu vzadu je osadený zatiaľ jeden ventilátor, uvidíme čo povie, je tu priestor ešte po druhý. Cieľom tejto haly je úplne niečo iné, toto je podstielkový chov. Mne sa osobne páči ešte veľmi chov, trošku by som to ešte chcel vzdialiť, ale nejde, chov volierový. Jednak znásobíte plochu na výšku a tí sliepočky sú na voľno. A ako vám lietajú ešte do nejakého tretieho poschodia, tak ešte sú lepšie osvalené, dovolím si povedať, že pomaly aj v lepšej kondícii. Takže rozhodujeme alebo uvažujeme aj o zmene niektoré haly na volierový chov. Hlavne kapacitne nemáme, už by sme museli stavať nové haly, už nemáme moc kde rozširovať. Takže pomohlo by nám, keby sme z tejto haly dokázali vyťažiť viac a v rámci priestoru tu dokázali umiestniť viac sliepok. Klietky u nás nehrozia. To je už na začiatku zavrhnuté od začiatku nášho fungovania, ale volieru si viem predstaviť. To je pekný spôsob a strojnásobí vám to kapacitu tejto haly. A keď tu máte dobrú vzduchotechniku, dobré nasávanie a podobne, všetky tieto veci správne spravené, tak je to fakt luxusné chovanie. Čiže také sú plány, akorát o tej investícii do tej technológie ani nebudem hovoriť, na to nemáme ani náhodou, ako sa hovorí, ani teraz a ani náhodou. Čiže uspokojíme sa s týmto. Toto je už v stave, že tu, ak budú už na celé hale kuriatka, tak budú minimálne zásahy. V podstate toto by ich malo ukrmiť to množstvo, čo tu bude. Nebude to nacpané, bude to veľmi, veľmi primerané množstvo, s ktorým budeme spokojní. A uvidíme, ako to bude fungovať. V každom prípade už nejakú skúsenosť máme, tak dúfame, že to bude všetko šlapať, ako si predstavujeme. Silo sme opravili. Tu vidíte jednotlivé násypky do liniek, teda ďalšie ešte dole. Tu vám neukážem, lebo nemám tu pri sebe kľúč. Tuto sú dvere a za nimi je ešte obslužná miestnosť, tam musí byť, kde je voda, kde máte všelijaké ešte prídavné veci, s ktorými tu fungujete. Takže spúšťame do prevádzky túto fešandu a pre vás to znamená, že dodáme na trh viac sliepočiek a hlavne to nové miesto odberné spustíme a chystáme sa teda, to už vám prezradím, chystáme sa niekde k Púchovu, niekde na ten smer zase spraviť odberné miesto, lebo veľa zákazníkov nás odtiaľ, aj sme tam zavážali až do domu, ste zvyknutí, skončili sme s tým, najbližšie miesto je v Novákoch, čo je ďaleko. Takže chystáme sa k tomu Púchovu priblížiť. Čiže asi toľko k tejto hale. Samozrejme, buď ste videli, alebo tu si dáme prestrihy ešte, ako to predtým vyzeralo. A skúsim teda tie vlogy točiť častejšie. Aj často, keď voláte, tak sa pýtate, kedy vidieť niečo nové. Skutočne ma to veľmi teší, že vás toto zaujíma. A mňa to aj sa dá povedať, že baví natáčať, len ma to nebaví strihať. Ale budem sa musieť nejak k tomu dostať. Prípadne strihať to nebudem. Budete mi nám tolerovať chyby, ktoré tu spravím, nejaké prekeci, prebrepty a podobne. Máme vám čo ukázať, lebo fakt sme spustili predajňu, ktorá mne osobne sa veľmi páči. Škoda, že sme si aj nemohli ukázať stromčeky, proste nestíha sa. Ale hovorím, pribudlo nás, trošku sa menia pozícia, menia sa systémy práce, tým pádom by sme mohli mať čas aj na takéto vaše vzdelávanie a našu nejakú takú podporu, aby ste videli, že my nekecáme, ale fakt tu makáme a chystáme a plánujeme a robíme a neprekupujeme a tak ďalej a tak ďalej. Takže držte palce, zajtra ju naskladníme a ide sa chovať. Ja vám takto zakývem,
pre mňa už dobrú noc, idem ešte pozrieť ten prvý termín, možno si ešte z neho kúsok natočíme a pekný večer vám prajem.